Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 20 nápoved. To neviem, či som niekedy mal. Žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 6 viacej, o 12, o 18, o 24, teraz o 30, to je 95. Kto bol na čele USA? Myslím, že ešte Eisenhower. Dobre. Osemkrát 6 je 48, 4 krát 8 je 32. Ktoré číslo je možné dvomi, tromi, štyrmi? 12. Dvomi, tromi, štyrmi. Bielu kôru má breza. Farba bude tak hnedá. A vzor tento už je. Mal by byť tento jednotka. Medzi českých futbalistov nepatrí. Kreuziger to by mal byť cyklista. Japonsko Tokia. Tokio. Macedónsky panovník Alexander Veľký. Postava Horala Sven. Asi Sven. Nie, Kristof. Anna a Kristof. Správne použitie nápovedy. Anna a Kristof. To už bolo parazita otázka. Orwell bol Sinclair, myslím. Alebo Blair. Opäť správne použitie. George Orwell je Blair. Anna a Kristof. Merkur. Chlorid sodný NaCl. Je tam 5, 9 a 8. Je nejaký papier. 5, 9, 8 nie je. Takže 5, 9, 8 nie. 5, 2, 6, 2 čísla, žiadne číslo, jedno číslo. 6, 8, 5. Takže 6K je na začiatku. To už je jasné. Koľko tu máme možností so 6K na začiatku? 2. Takže 2 čísla sú správne a na špatnom mieste je tu tá 6K. A 2 tam musí byť. Takže jedine 602 ide do úvahy. Dobre. Teraz čo? 44. 4 krát 8 je 32. To je 37. To nie je. Násobiť takto. 4 krát 1 sú 4, 8 krát 5 je 40, vychádza 44. 2 krát 2 sú 4, 36. 8, 5, dobre. Tu je 9, 9, to je 18. Senát 81. Cestičku alebo pruh pre cyklistov. Cyklisti, osoby na kolieskových korčuliach. Majster sveta preteko Formula 1 85. Prost. Upíri cesnaku. Zdenek troška. Rada Európskej únie v Bruseli. Fiktívne sú tieto dve hviezdičky, čiže Ečko.
Vietnam 55. Tam bol ten Eisenhower. Medzi dielanie patrí F.L. Wieck. To je tuším Jirasek. Škoda, že to nikde neukazuje, koľko otázok som ho zodpovedal. Nejaký papier mi tu spomnul. Dobre, ten je celkom popísaný, to aj zahodím. Napoleon Bonaparte, Svätá Helena. Keď to dám dokopy, ten vrch vyhodím. Bude čiarka takto a takto a treba to ešte otočiť. Takže dookola jedna čiarka a keď to otočím, to bude toto. Peťka. Mojito. Nobelová cena Jirovský. Biele more. Strasa duhového mostu. Heimdala. Heimdala. Záprdok pachnúce vajce. Šialená smutná princezna, to malo byť modráčková, nie? Myš, mus, Labradorské more medzi Kanadou a Grónskom. Súčasťou Veľkej Británie nie je Island. Zvýšená tepová frekvencia, tachykardia. Koľko nákladov musí auto minimálne urobiť, aby obviezol všetky balíky? 9, 15, 19, 20, 23, 24, 25, 30, takže 3. Keďže on nesie 10. V Louvre. Tak, opačne 1, 2, slnko 3, vlajka 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Plynný obal Zeme, atmosféra. Doplňte číslo 8 a 2 je 10. A 16 je 26 a 20 je 46 a 1 na 47. Španielsko, Madrid, biochémia, nepatrí sem Kuba, Ekvádor, Grenada, Salvador, Dominika. Ekvádor? Ekvádor nie je na pevení, niečo, kde leží Ekvádor. Ja som dal ten Ekvádor, alebo Svätá Lucia, z tých dvoch niečo. Ekvádor. Ten tuším na rovníku. Myšlienka o pán Sofii, veda o všetkých vedách. Všeobecná múdrosť. Španielsko, Madrid. Zákon Lomu Snello. Ten názov som, pokiaľ som nebol na Rondogu, nepočul. Peťka rímska, Mercury Queen. Najväčší oceán je Tichý.
Neviem, či existuje aj južný oceán. V kvíze Európe boli iba 4. A tuším, tu na Rondongu berú, že na svete 5 oceánov. 3. Sčítať, odčítať, vynásobiť. 8 krát 0 je 0. Kyslík z vody. Žiabre. Bor B. 160-ka tam nepatrí z nejakého dôvodu. Bitka na Bielej hore 1620. Adele Skyfall, to by mal byť James Bond. Fašiank. Hodovanie a radovánok obdobie. Takže teraz to bude trojuholník. A poradie farieb tam zostane zachované. Takže zelená a v tom takéto. A tvar trojuholníka dvakrát takto. Že by C-čko, lebo tu už taký je, dám C-čko. K Ázii. Myslím, že má Amerika najbližšie na Aliaške. Seriál z divočina zemie. Najmenšie číslo. Trojku z tohoto dokážem dostať a z tohoto trojku 3, 3, 3. 3, 2, 3 sa mi nepodarí. Žiadne 4, 7, 3. Teraz jedno správne na správnom. Jedno číslo správne a na špatnom. Takže štvorka tam. To je jasné, že nebude 4, 7, 3. Teraz z tohoto je jasné, že na konci bude dvojka. Koľko máme takých možností? 6, 8, 2, 8, 6, 2. Keby to bolo 6, 8, 2. Toto by pasovalo. 6. 6 na konci nebude. Len ide o to, či bude prvé alebo druhé. Nebude ani na druhom. Nebude na druhom, nebude na poslednom, takže bude na prvom. 6, 8, 2. Miliarda má 9, 0. Michal Vivek nenapísal Žitkovská bohynie. Na to 1999. Titanic sa potopil pred prvou svetovou vojnou 1912, Bogota, Kolumbia. Mississippi nepreteká cez čo? Cez Nebrasku. Cez Tennessee, Iowa, Kentucky. Cez Nebrasku nie. Poradca pre etiku Špaček, Ladislav Špaček. Hromadné vyvražďovanie, holokaust. Jedna, druhá. Jedna, druhá, možno že tri. Patrím Galileové mesiace. No to neviem. Kalisto. Kalisto, tá, je to najznámejší Kalisto. Renesancia, dal by som 14. Lajka, prvý pes. Zmiešané bojové umenia. Anglická skratka. 4, 3, 2.
dokopy 9. 13, 18, 9, 18, že by 27, to nejde. 9, 18, že by 36, potom to musela byť, nie, to nepasuje. Tak čo, 4, 3, 2, 7, 6, 5, 4, minus 3, 1, plus 1, no, to nejde. 4 a 2 je 6, deleno 2 je 3. Alebo nejako, že by tá farba mala význam. Skúsim sčítať, že to je 6 a že je 12. 20, 40, žltých je 40. Koľko je modrých? 10, 15. To už nejde, to je príliš malé. Po stĺpcoch to tiež nejako. 4, 2 je 6, polovička je 3. 7, 5 je 12, polovička je 6. Aby to bolo polovička 18, by to muselo byť dokopy 36. 28 plus 8 je 36, nie. Desiatka. 10. Prečo? 38. Alebo uhloprička. 34, 36. No to nie je. 2x5 je 10. Á, násobenie po slepcov. 2x5 je 10, 3x6 je 18, 4x7 je 28. Aspoň, že som na to prišiel. 92, 93. Kto vyhral? Asi Manchester by som dal. 92, 93. Manchester. William Shakespeare nenapísal Sen noci svetojanskej? Nie. Večer dvoj kráľovi. Druhá chyba. Večer dvoj kráľovi. Atentát v Sarajeve. Lancia Taliansko. Nevidím na blízku srdiečko. Ideme na tú guličku, jednotka vypadá, štvorka vypadá, zostáva 2, 3, 5, 6. Dvojka vypadá, zostáva 3, 5, 6. Dve guličky, 5, 6, 6. Tam je veľká medzera. Minsk je Bielorusko. Myslím, že toto oblečenie tu nikde nevidím. F-ko. Tomáš Werner, krasokolčulovanie. Druh ryby, klaun očkaty. Írsko, angliština. Orčík, mangan, MG. Mambok, jako skrín, skrínu, Eva Farná. Ťažká atletika. Zápas od kladivom. Také zvláštne toto. Zápas od kladivom, spieranie. No aj to bolo zle. Ťažká atletika. No toto je zvláštna otázka. Neviem, či je vôbec správna od kladivom. Dva životy. Grafická 700 svalov, kosti nejako 200-300, 206, hlava katolíckej cirkvi, pápež, oranžová bude deleno 3, to je 16,
Na druhú stranu to bude 44, na polovičku je 22, fialová 22. 22 plus 16 je 38, na druhú stranu 40, zelená 40. No toto mi malokedy vychádza. Polovička fialovej, čiže 11 plus, to vyzerá byť štvrtina oranžovej, čiže plus 4. Potom to musia byť 3 štvrtiny zelenej. 1 štvrtina je 10, 3 štvrtiny je 30. Takže by to malo byť dokopy číslo 45. Deleno niečo a mínus odmocnina. Je to tam dokopy polovička fialovej, čiže 11, štvrtina zelenej, čiže 10, štvrtina oranžovej, čiže 4. To je dokopy 25. Odmocnina je 5. Takže 45 deleno niečo, mínus 5 sa má rovna 2. 45 deleno niečo sa má rovna 7. To je zvláštne. To mi nevychádza. 45 deleno niečo sa má rovna 7. Peťku môžem deliť takou deviatkou maximálne, toto ani, alebo peťko, ale to bolo 5. Meníme otázku. Bagana. Že by to bolo násobenie. Tak viem, že Ečko je 5, Fko 6, G je 7. F, G, H, I, J, K, Lamana. No je 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No je 14. Tak asi to bude ščitovanie. 21. písmeno. Vychádza to, Bčko je 2, Gčko je 7, 2, 7 je 9. Násobenie tu 2x7. Takže toto násobiť po stĺpcoch to nejde. B je 2, D je 4, 2 plus 4, 2 plus 4 je 6, to je Gčko. Vymeníme to. Je to jedna, takže to by mala byť 5. Letné olympijské hry raz za 4 roky. Kultúrne dedičstvo, Banská Štiavnica. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, 42. Bismarck. Najväčšia planéta je Jupiter. Tvorec 1, veľký, druhý, tretí, štvrtý, piatý a potom už mám maličké. 6, 2 je 8 a 3 je 11. Čože? 12. 1, 2, 3, 4 a na tento som zabudol. Dobre, koľko mám životov? 1, 1. No neviem, či do nej do konca. Slovinsko, to by malo byť, to je Maďarsko, nie Srbsko, Česka. To je Srbsko. To bol Ivan Hlinka. 8x1, teraz to nepasuje, 2x8, ani to nepasuje. Rovnaký súčet, 9, 12. No, mohlo by to byť. To sú nejaké malé čísla v tomto, to neviem. Tak koľko tu je súčet? 140, 150, 158, 165, 172 tu vychádza. A zatiaľ tieto dva, 8 a 6 je 14, 64, no. Takže to nebude nejako
tých prvých dvoch dostať tretie. 8 krát 8, 64, to je málo. 8 plus 1 je 9. To je 10. 9 krát 10, 90 plus 3. 16, 12. Keby som to sčítal, je to 109. Odčítať 16. To nejde. 1, 7, 8. No, neviem. Napoveda. Jablko. Jablko. Že by mesiac? Mám taký pocit. Dám toto. Aj keď, nie, 10 dní alebo 16. Mám to ukončiť, nechcem. Limonit. Ruda železa. Malo by to byť ruda železa. Na mekyša mi to nejako nejde. Top 09. Tradícia, obchod. Tradícia, odpovednosť, prosperita. Shakira. Komenský je pochovaný v Holandsku. Bastila 1789. Grécko, pravoslavné kresťanstvo. Kytice, Erben. Zadarmo ani kura nehrabe. Papeský rozchol, schizma. Byť či nebyť. Prilba sa nepoužíva v tenise. No 5. Neviem, či dojdem do konca. Opozičná zmluva. ČSD ODS. Swinger Drážďany. Dobre, ešte 4. Nikto nie je dokonalý. Monako je kniežatstvo. Spočítajte trojuholníky. No. Dám si to na polovičku. Jeden. Veľký. No a potom sú tu iba malé. Nie je tu nejaký. Druhý, tretí. Štvrtý. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. Kontrola 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11. 11 krát 2 je 22 v tejto druhej. Tak možno tento jeden veľký 23, tento veľký 24. A potom ešte 24. A počítal som pri tomto tento, ten som sa nevšimol. 24. 25. A tuto 26. A už iný. Už iný nie. 26. Dobre, risknem to. Alebo dám ešte hlasovne pre istotu. Chcem doniesť do konca. 28. Mal by som chybu. Správne som to použil. Na nejaké dva som zabudol. Mohol som si pozrieť, kde som robil chybu. Trik 5, 4, 8, 16. 5, 8, 6. Rovnako to končí, to by mohlo byť rovnaký ciferný súčet, nie? 4, 3, 1. Ciferný súčet 70, 80, 85, 91, 99. Toto mám 60, 73 a do 22 je 99. Nie, 73 a 26 je 99.
na nohy, jednotka vypadá, ideme na vlasy. Tu vypadá dvojka, 1 na 2 sú fuč. Na prsty, tam ich je až 5. Tu ich je málo, zostáva 3, 4, 5. Tu chýba hore, zostáva 3, 5. S čím sa líši 3 a 5? Tým chvostom, tu je to málo, takže trojka. Android je zelený robot. A je vodík. Roskerol Ben. 5 a 3, 8 na druhu. 2, 3, 5. Sčítam to 1, 2, 3 a 2 je 5. 5 na druhu je 25. 0 a 25. Je to tak. Došiel som nakoniec. Nie som celkom spokojný.